Tomáš, Oliver a Samko Rodinovci. Áno, to sú traja slávni synovia zo seriálu Naši. Momentálne sú však veľmi smutní. Už si v ňom totiž nezahrajú. Prečo sa vždy tvaríte ako na pohrebe, keď držíte Tomáša na ruke? No, lebo Tomáš nebol zrovna jednoduché dieťa. A čo? Fúr si plakal, nechcel si papať. To by odrovnalo aj svätého. Luisa, Majo a ich traja seriáloví synovia. Ktože by nepoznal príbehy rodinovcov zo seriálu Naši? Všetkých som stretla na jednej párty. Majú pekný vzťah aj mimo kamier. Pozdravili sme sa, ale akože nejak, že by sme sa stretávali, nie, ale akože sú to veľmi príjemní chalani, takže s niektorým zo synov som sa stretol aj na nejakom festivale divadelnom, takže sme sa pozdravili aj na nejakom predstavení, takže fajn. Chlapci ma ale prekvapili touto informáciou. Teraz vlastne 5. sériou sa to končí, takže vlastne ďalej už sa nebude. No. My už v podstate sme dotočili takto skoro pred rokom sme skončili, takže my sme už na dôchodku a mladý niečo teraz stvára nového. No, tak. Ja nemám smutno za tým projektom. Koľko rokov ste boli súčasťou tých našich? 4 roky to boli. 4 roky, no. My dostali také hodinky, jasne. Každý na konci seriálu a tam je to vygravirované, že odkedy do kedy, no, takže to bolo pekné, no. Bolo to super. Z rozhovoru bolo cítiť, že im je za týmto projektom smutno. Treba sa posunúť ďalej, že? Ideme ďalej. Tak. A čo na smútok svojich seriálových detí hovorí ich mama? Za to nikdy nezabudem na vaše krásne malé tváričky, keď som vás prvýkrát držala v náručí. Čo budeme papáť? Fakt? Je im smutno? No, toho sme sa báli a to sme im od začiatku hovorili, aby sa na to príliš nenamotali, lebo taký je seriálový život. V každom prípade nás čaká ešte celá 5. séria tohto obľúbeného seriálu a tak si príbehy rodinovcov ešte poriadne užijeme. Erika Barkolová, Televízia JOJ.